Samozrejme, že sa poznáme. Veď na policajnom oddelení našich otcov sme strávili celé detstvo. To boli časy. Vieš, ako často spomínam na tie letné tábory pre policajné decka? Áno, no, tábory. Jak tam za nami prišli tí chalani, pamätáš, aj Slaškovina, jedného sme kompletne celého vyzliekli? Čo? Uá, to musela byť divočina. Ježiš, prepač, ja som úplne zabudla. Úprimnú sústrasť. Hrozne ma mrzí, čo sa stalo tvojmu tatinovi. Ale veď jemu je teraz najlepšie. My všetci mu môžeme len závidieť. Tak to je úžasné, ako to zvládaš. Sadni si. Ponúknem niečo? Dáme kafe, nie? Nerobte si starosti. Tanička, tebe kafičko? Nie, nemám chuť. Tak čaj, guvarín. Romanko. Áno? Mohol by si na chvíľku túto potrebujem ťa o niečo poprosiť? Jasné, Zlatko, pre teba všetko. Poď. Áno? Poď sem, prosím ťa. Niečo započom? Alebo nebodaj babi? Sem von, prosím ťa na chvíľku. O čo ide? Na chvíľku. No? Ale Táňa, to sna... Táňa! Káňa. Totko, oni majú nejaké problémy? Počuj, a nešli by sme poriešiť to krematórium? Cestou ti aspoň dorozprávam tú vec s tvojim otcom. Roman si musel odbehnúť. Tánička, je medzi vami všetko v poriadku? Evička, tým ťa teraz nebudem zaťažovať. Ale pokojne ma zaťažuj. No ale najprv by sme mali vybaviť tie pohrebné... Veď aj zajtra je deň, Dotko. Dnes zostanem u Táničky. Myslím, že ju niečo ťaží.